les. Miesto plné záhad, zázrakov a krásy. Je to svet plný života, kde každý strom, každý list a každé stvorenie má svoj príbeh. Medzi nespočetnými tvormi, ktorým sa v tomto ekosystéme darí, sú mravce, jedny z najfascinujúcejších a najpracovitejších druhov hmyzu na planéte. Mravce sú spoločenský hmyz, ktorý žije vo veľkých kolóniách a spolupracuje pri budovaní a údržbe svojich domovov. Sú známe svojou neuveriteľnou silou a efektivitou, pričom niektoré z nich sú schopné uniesť predmety až 50-krát ťažšie, ako je hmotnosť ich vlastného tela. Mravčie kolónie môžu mať veľkosť od niekoľkých desiatok až po milión jedincov. Mravce sa nachádzajú na každom kontinente okrem Antarktídy. Niektoré druhy mravcov uprednostňujú určité typy biotopov, ako sú dažďové pralesy, púšte alebo pasienky, zatiaľ čo iné sa adaptovali na život v prostredí, kde by ste život hľadali len veľmi ťažko. Kolónie sú organizované a každý mravec má svoju špecifickú úlohu. Mravci pracovníci sú zodpovední za hľadanie vody, zbieranie potravy a udržiavanie hniezda. Vojaci majú zase za úlohu brániť kolóniu pred predátormi. Hlavnou úlohou královny je rozmnožovanie a kladenie vajíčok, vďaka ktorému kolónia neustále rastie. Stavba a údržba hniezda je pre mravce kritickou úlohou. Svoju neuveriteľnú silu a tímovú prácu využívajú na vytváranie zložitých štruktúr a chodbičiek, ktoré poskytujú úkryt a ochranu kolónií. Mravce sú tiež dôležitými ekosystémovými inžiniermi. Zohrávajú kľúčovú úlohu v zdraví pôdy a kolobehu živín. Rozkladajú organickú hmotu a pomáhajú distribuovať živiny v pôde, čo podporuje rast rastlín. V niektorých prípadoch môžu mravce pomôcť šíriť semená rastlín tak, že ich odnesú pred z materskej rastliny a zahrabú do pôdy, kde môžu vyklíčiť a rásť. V hustých lesoch Južnej a Strednej Ameriky sa darí jednému z najfascinujúcejších druhov mravcov na Zemi. Je ním mravec listorezný. Tieto mravce používajú svoje silné čeluste na rezanie a prenášanie veľkých kusov listov späť do svojho hniezda, kde ich používajú na pestovanie húb, ktorými sa živia. Kolónie týchto listorezačov môžu byť obrovské, pričom milióny jednotlivcov spolupracujú na budovaní a údržbe svojich záhrad s hubami. Tieto mravce dokážu zbaviť strom všetkých listov behom pár hodín. Listorezné mravce si stavajú rozsiahle podzemné hniezda až do hĺbky 7 metrov. Tieto mravce sú známe svojimi pracovnými chodníkmi, ktorými prenášajú listy späť do svojho hniezda. Tieto chodníky môžu byť až stovky metrov dlhé a zahŕňajú tisíce jednotlivcov. Budúca kráľovná si z materského mraveniska odnáša v ústnej dutine kúsky huby, aby mohla začať novú kolóniu. Mravce sú pozoruhodné stvorenia a zohrávajú dôležitú úlohu vo fungovaní celého ekosystému.
Či už skúmate dažďový prales, alebo sa len prechádzate po záhrade, nájdite si chvíľku a ocente tento drobný, ale mocný hmyz. Ďakujem vám, že ste si pozreli tento môj krátky dokument o mravcoch a dúfam, že som vám aspoň trošku priblížil ich život. Nezabudnite dať odber a like pre ďalšie videá a do komentáru mi napísať, čo by ste chceli vidieť v ďalšom videu.